nie je poznanie, ale učenie sa. Nie je vlastnenie, ale získavanie. Nie je byť v cieli, ale prichádzať na podstatu veci. To je to, čo dáva najväčší pôžitok. Karl Friedrich Gauss. Poslaním učiteľa je cesta, ktorou vedie svojich žiakov za vzdelaním a výsledkami. Často je to cesta plná sebazaprenia, pokory a trpezlivosti. Nie každý má ten vzácny dar byť dobrým učiteľom. My sme mali to šťastie byť vedení osobnosťou, ktorá tento dar má. Pani riaditeľka magisterka Anna Ponichalová pochádza z krásnej Oravy z Tvrdošína a spolu s manželom vychovali 3 deti. Svoju učiteľskú dráhu započala štúdiom na pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici v odbore učiteľstvo pre prvý stupeň. Po ukončení štúdia v roku 1983 nastúpila ako učiteľka v základnej škole v Tvrdošine Medvedzi. Po presťahovaní sa do Tepličky nad Váhom v roku 2001 nastúpila do základnej školy Žofie Bosniakovej. Už o 4 roky neskôr zastávala na škole funkciu zástupcu riaditeľa. Túto vedúcu funkciu zastávala od roku 2005 až do roku 2012. Svoju pozíciu potvrdila v rokoch 2012 až 2013 už ako riaditeľka základnej školy Žofie Bosniakovej. Srdce učiteľa však neostalo tiché a tak sa v rokoch 2013 až 2017 opäť vrátila k svojim milovaným žiakom, aby opäť svojim ľudským prístupom viedla cestou vzdelania ďalších žiakov. Jej osobitný, humánny a otvorený prístup rozvíjal nielen žiakov, ale aj kolegov. Preto od roku 2017 až doteraz viedla na pozícii riaditeľa školu Žofie Bosniakovej v Tepličke nad Váhom vpred. Vpred výzvam, ktoré boli škole ponúknuté, ale aj tým, ktorým išla práve ona, vždy s otvorenou mysľou v ústrety. Vieru, ktorá náplňa jej osobný život, pretavovala v skutky každodennej profesijnej práci, ako aj vo vzťahoch medzi kolegami. Preto aj keď teraz odchádza, jej humánny prístup bude formovať školu aj po ďalšie roky. Anka, tak aj ja chcem prispieť svojou vďakou za to, že som mohla byť pod vašim tvojim vedením na tejto škole a zvlášť si na tebe vážim profesionalitu, odbornosť spojenú s materskosťou a ľudskosťou. A na začiatku, keď ešte si nebola vo funkcii, tak si mi veľmi pripomenula moju mamu. Ona má podobnú povahu asi. Asi toľko. Ďakujem. Hanka a Evka, na škole sme spolu prežili viac ako 20 rokov. Počas našej vzájomnej spolupráce nás postrehli rôzne pekné a radosné, ale aj ťažké situácie, nad ktorými sme si lámali hlavu. Nech vás Pán Boh odmení svojim požehnaním za všetky námahy, aj tie skryté, o ktorých vie len On sám, ale aj za každú radosnú chvíľu, ktorú ste priniesli nám a našim žiakom. Som vám vďačná, že po celý čas vám záležalo na rozvoji našej cirkevnej školy. Do nadchádzajúcich dní vám prajem, aby sa vám podarilo naplniť osobné plány v rodine v súlade s Božou prozreteľnosťou a budem sa vždy tešiť na spoločné stretnutie s vami. Anka a Euka, ďakujem, že ste ma prijali pod svoje krídla, dali možnosť naučiť sa pod vašim vedením naozaj ľudskému pedagogickému prístupu. Chcem poďakovať vedeniu školy za také vytvorené priateľské prostredie a musím povedať, že naozaj učím tu už takých 7 rokov, teraz to už bude 8 rok, tak i keď bývam naozaj ďaleko, je to skoro 30 km, tak vždy sa teším do práce. A hlavne teda aj za tým kolektívom. Ja by som sa chcel poďakovať vedeniu školy za to, že vždy ma podporili a boli ochotní mi pomôcť vo všetkých
duchovných aktivitách, ktoré som robil so žiakmi. Anička, Evička, ďakujem vám obidvom za váš osobný príklad, za vašu ústretovú starostlivosť a za to, že nás máte radi. A dúfam, že sa budeme často stretávať. Mám vás rada tiež. Ďakujem vám veľmi pekne za to všetko, čo ste ma naučili ako žiačku a aj za tieto 3 roky, ktoré som mohla učiť pod vašim vedením. Naozaj obrovské ďakujem. Pani riaditeľka, pani zástupkyňa, veľmi pekne ďakujem za to, že môžem byť v vašej škole a prajem veľa zdravia a šťastia, aby ste sa ku nám vracali ako návšteva a radi vás veľmi uvidíme aj v dedine, že sa pekne porozprávame, ako sa máte a všetko dobré vám prajem obidvom. Ďakujem pani riaditeľke aj pani zástupkyni za úžasné vrele privítanie a za perfektnú atmosféru pracovnú, ktorú som počas tohto školského roka zažila. Tak Anička, Euka, chcem sa vám poďakovať za tie skvelé roky, ktoré som s vami prežil. S Eukou, keď som prišiel do tejto školy, som zažil úžasné dni, roky, mesiace. S Aničkou a s Eukou sú veľké kamarátky. Budem za vami smutno. Bol by som rád, keby ste často chodili k nám pozerať a trošku sa aj s vami porozprávať. A ešte raz veľká vďaka, lebo ste dali naozaj to veľké srdiečko pre túto školu. Tak Anička s Eukou, tak ako mnohí, ja by som sa vám chcela poďakovať za veľa vecí. Keby sme mali časový priestor, tak určite by tu každý strávil možno aj hodinku, dve, kým by sme pospomínali na to všetko, za čo vám máme obom akože byť vďační. Bohužiaľ toľko času nemáme, musíme sa zmestiť možno do 2-3 viet, tak by som sa vám chcela predovšetkým poďakovať za to, že ste tu pre nás vždy boli, nielen čo sa týka tej pracovnej oblasti, toho pracovného života, ale snažili ste sa nás pochopiť a vlastne aj v tom našom súkromnom živote a naozaj za taký ten váš jedinečný ľudský prístup voči mne, voči nám všetkým a za taký ten možno aj trošku humorný prístup v niektorých veciach. Že ste nás vždy dokázali dobre pochopiť v tom súkromnom aj v tom pracovnom živote. Tak, drahá pani riaditeľka, pani zástupkyňa, chcem sa vám poďakovať naozaj za také prijatie do tejto školy a za vytváranie atmosféry rodiny, že sme sa tu mohli tak dobre cítiť. Pani riaditeľka, zvlášť sa chcem poďakovať vám za takú materinskú lásku k nám, za všetko dobro a srdečno, za nadhľad nad všetkým. No a Euka, tebe chcem poďakovať tiež za taký humor, za všetku tú prácu, ktorá bola skrytá a možno sme ju nevideli. Tak chceme sa vám za toto poďakovať. Ja vám, pani riaditeľka, ďakujem za váš ľudský prístup, za vždy usmiatú tvár a ochotu. Takisto aj pani zástupkyni. Ďakujem. Ja som dostala takú milú povinnosť od Natálky Mrázikovej z 3. a triedy, aby som tento list odovzdala pani riaditeľke. A píše tu. Tu je Natálka Mráziková. Ja viem, ste veľmi milé a to je čistá pravda. Počula som, že budúci rok tu už nebudete a dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme a budete mi veľmi chýbať. Miloš, Maja. Pozeraj sa do mňa. Tak, no. Tak. No. Takže ja vnímam odchod Hanky a Evičky ako niečo, že odchádzajú veľké osobnosti nielen pedagogickej práce, ale aj ako ľudia, ktorí vedeli nám pomôcť a vedeli vytvoriť v škole priateľskú a takú kamarátskú atmosféru. Tá Aničke a Evičke by som chcela poďakovať za roky, ktoré som s nimi strávila, za ich priateľstvo, za ich ľudskosť, empatiu, za to, že v škole vytvorili perfektnú rodinnú atmosféru a hlavne za ich individuálny prístup, lebo to nepotrebujú len žiaci, ale aj my dospelí. Hanka, Euka, chcem sa vám poďakovať za spokojné a pokojné chvíle, ktoré som prežila tu pod vašim vedením a aj za chvíle kamarátstva. Ďalej vám chcem popriať všetko dobré a šťastné chvíle, ktoré prežijete v svojom ďalšom dôchodkovom období. Tak ja ďakujem Anička a Evke hlavne za to, že aj zložité situácie riešili spokojom,
a rozvážne a niekedy aj s humorom. No nakoľko ja tu už som školníkom, tretí či štvrtý rok, ale myslím si tak, že akože ja som nikdy nebol taký dobrej kolektíve ako tu. To akože nikdy, vždycky som bol viac menej taký, no. Takže kolektív je tu výborný. Ja neviem, vedenie je tu tiež OK. Deti sú tu také, aké sú, no to už s nima akože nikto nič nenarobí. Takže ja si myslím, že tým, že aj odchádzam, mi bude normálne clivo, akože za to, že... No a čo povedať, že či mám ďakovať? Ďakovať. Ďakujem, tak. OK. Tak Anička, ubehlo to ako voda. A ja by som ti chcela za nás, za všetkých, veľmi pekne poďakovať. Ty vieš za čo. A prajeme ti do budúcna veľa zdravia, šťastia a všetko len to dobre. Máme ťa radi, budeš nám chýbať. Ďakujeme. Ďakujeme. Milá Anička a Evka, predovšetkým budete mi veľmi chýbať. Bude mi chýbať vaša pozitívna energia, vaše povzbudenie, rady, pomoc a predovšetkým vaša dobrota. Čo vám prijať? Zdravie. Toho nikdy nie je dosť. Užite si krásne chvíle v kruhu vašich najbližších, vašej rodine. A nech vás Boh sprevádza na ďalšej ceste. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za všetko. Milá Anička, veľké ďakujem za to, že si každý deň mala pre nás všetkých otvorené nie len dvere do svojej kancelárie, ale aj svoje veľké, láskavé a obetavé srdiečko. Všade si rozdávala svoje vzácne pedagogické skúsenosti, ale aj pohodu a radosť do života. A drahé naše kolegynky, ešte teda kolegynky Hanka a Evka, čo by som tak teda povedala v priebehu pol minútky? Asi na úvod dve úžasné ženy s veľkým srdcom, ktoré teda nielen z tej pracovnej stránky nám boli vždy oporou, ale aj z toho ľudského hľadiska. A nikdy teda nepovedali nie, nikdy neodmietli pomocnú ruku. A myslím si, že každý zamestnanec by si prial takéto vedenie. A ja teda dúfam, že v budúcnosti aj na tom dôchodku nám budú takou pomocnou rukou a oporou, na ktoré sa budeme môcť vždy spoľahnúť. Veľké ďakujem. Hanka, myslím, že si pamätáte jednu poradu, na ktorú sme chodili pravidelne ako riaditeľa škôl a duchovní správcovia cirkevných škôl. A na tej porade bol prednášajúci Jožko Lusoň, salezian kňaz, ktorý povedal, že jedna riaditeľa v jednej škole, ktorej on bol správca, keď sa zasmiel na štvrtom poschodí, bolo počuť až na prvé. Povedal, že to bola duša školy. A tak som sa tedy na vás pozeral a som povedal, že tu vás vidím, tú dušu školy. A naozaj, keď si prišli ráno do školy a si povedali, deti moje, tak ako ste sa mali, ako sa vám darilo, čo ste robili, to ste tak naozaj materinsky sa nás pýtali. Povedali, že nás máte naozaj radi. Koľko ste mi nepovedali, keď som vysral lotroviny a čo povyvádzal, tak si mi povedali, dieťa moje. Bolo to také úžasné vlastne od vás, že bol na vás naozaj cítiť, že dali ste do toho, čo robíte, do pedagogiky, do toho, že keď vedete školu, že dali ste do toho srdce. To je veľmi dôležité. Tak sa vám sebe naozaj za všetko poďakovať. Všetci, nielen ja, ale všetci učitelia, ako si počúvali, tak všetci mi vám naozaj veľmi vďační za všetko, za vaše priateľstvo, za vašu lásku k nám, za to, ako si boli sami trpezivá, ako ste nás prevádzali, viedli, to, ako ste dostali tú autoritu, nikdy ste ju neminúcovali. To bolo úžasné, ako ste mali prirodzenú autoritu, tým, že ste nás mali radi, tak snažili sme sa naozaj pre vás všetko možno urobiť, aby ste mali z nás radosť. A práve z toho sa tak veľmi teším ako duchovný správca školy. To vám prajem naozaj aj ďalej, aby ste sa tak tešili zo života, ako doteraz. Aj Evičke chcem poďakovať. To bolo úžasné, ten jej humor, tá nálada, keď som sa niekedy tak smialko riešila veci na počítači a vrem, že takýto budem, keď budem starý. A
tú útorkovú tresku, to som chcel povedať, ktorú som dostal vždy ako desiatu. Začal raz spomínať, že mám rád tresku a už som to mal každý na stole. Za všetko, Hanka, Ivička, naozaj máme vás veľmi radi a dúfame, že prídete nás pozrieť do školy a nezabudnite na nás a my takisto na vás. Ja osobne pri svätých omšiach, pri modlitbách, pri breviári, naozaj budem na vás stále pamätať. Prečo som veľmi veľa škôl, myslím, že vyššie 30 škôl a nechcem ani porovnať tie školy, ale musím povedať, že táto škola, v ktorej som bol s vami vo vedení, tak bola výnimočná. Úžasne vysoko ste ju položili a ja sa teším aj na nové vedenie školy, lebo je na čom stávať. Tam, kde si vlastne sa odovzdávali školu, tam dúfam, že budeme ďalej stávať a teším sa naozaj na nové vedenie, na Magdu, na Majku a to, že ďalej budeme v takej dobrej atmosfére ďalej pokračovať a škola naozaj bude, tak ako chytila druhý dých, tak bude naozaj ďalej naozaj doslova tak žiť naozaj radosne so srdcom, aby sme sa sem všetci tešili. Aby ste boli všetci zdraví a veselí, ako v nebi anieli a po smrti kráľovstvo nebeské dostali.